Ahojte, vraciame sa zase do trónnej sály, kde už viac menej obvyklým spôsobom začíname ďalšiu kapitolu Harry Pathfinder Kingmaker a priznajme si, že tie kapitoly začínajú byť trošku nudné a to hlavne z toho dôvodu, že nielen, že vždy začíname v trónnej sále, ale viac menej tie posledné razy vždy plníme väčšinou nejaké tie, nazvime to, papierové alebo úradnícke úlohy a skutočnej akcie nie je nejako veľmi veľa. To sa možno nezmení príliš ani dnes, ale snáď sa dočkáme, pretože už sa asi blíži termín ďalšieho nepríjemného prekvápka súvisiaceho s prekliatím na Bald Hilltop, takže uvidíme, ako sme na tom. Pripomeňme si, ako na tom stojíme. Stojíme na tom tak, že o deň končí úloha Tristianovi a o ďalšie 4 dní končí úloha Octavii, takže najneskôr 7. kutona by sme mali byť naspäť. Žiaľ, nejde to s ničím príliš pokombinovať a okrem toho máme samozrejme všetkých 5 poradcov toho času zamestnaných. Čo by sme mohli urobiť momentálne? Momentálne by sme mohli ísť na terénny prieskum, takže poďme na to. A keďže nepredpokladám nejaké veľké prekvapenia, tak by som asi bol za to, že nechať pôvodnú zostavu tých, nazvime to, že menej olevelených. Mohli by sme vyraziť na druhú stranu rieky Shrike River. Toto sú vlastne tiež ešte Shrike Hills, ako vidíte, takže tam by sme mohli preskúmať, čo ešte nemáme preskúmané. Sú tu nejaké neukončené chodníčky a tak ďalej, takže poďme na to. A ako vidíte, zabudol som sa vyspať. Čo sa mi samozrejme môže vypomstiť v najbližších sekundách. A stále po brehu rieky. Ja už som unavený. Zvyšný ani veľmi nie. A máme tu súboj. Ouč. Výverný. No dobre, takže ty by si mohol takto, ty by si mohol takto, ja by som mohol takto, niekto by mohol požehnať. Aj takto by mohla. To je vlastne na úrovni požehnania. S goblinmi bojujú. To bola slušná rýchlovečka. Takže poďme pozbierať mŕtvoly. Takže sme nič nezodrali z nich. Škoda. No, poďme ďalej. A možno by sme už mohli aj pomaly spinkať. Poďme ďalej, vlastne preto, aby sme si hlavne pozreli, ako dopadol Tristian s úlohou. I tire.
triumfálne, výborne. Takže vlastne môžeme to pomaličky stočiť domov. Samozrejme po tom, čo... Ja by som to skúsil dotiahnuť okolo celého tohoto pobrežia až do tohoto uzla. A tam by som im dal oddych, oni to snáď zvládnu. Ešte stále sú pomerne dobre na tom, tak poďme ešte potiahnuť, koľko hodín. No. Jasne, to už je najvyšší čas. I realize you don't like me, Rakongar. But don't forget, we share in the common cause. Someone is sharing in it. While someone else is cowering in the bushes. What goody-goody? Are you afraid of getting blood on your hands? No, treba povedať, že veľmi rýchlo ulovili. To je fajn. A teraz by sme mohli pokračovať týmto smerom, neviem či zrovna na Talon Peak, alebo kam nás to zavedie. Toto je horský terén, tam by sme asi išli dosť pomaly, tak ja by som sa snáď trošku poponáhľal. Ono potom do samotného Varnholdu pôjdeme niekedy inokedy. No a teraz by sme mohli ísť na ten Arbor Rock pozrieť, čo to je za lokalitu. Podobne ako Tors of Levenis, aj tieto kopce sú plné jaskýň. Jedna z nich sa skrýva v skale nazvanej The Arbor. No, môžeme ísť pozrieť. Pekné zasnežené počasie. All according to plan. Aha, mŕtvolka. Drobnosti sa vždy zídu. Tu tipujem, že bude presne východ z lokácie a zatiaľ tu nie je nič ďalšie. A toto je lokácia, kde býva o poschodie vyššie jaskyňa. Tak si poďme pozrieť, že či aj tu bude. Je to takmer isté, pretože tieto lokácie naozaj sú spoznateľné po tom, čo ich niekoľko na... Jasne. Takže ešte si pozrime okolie. Aha, tu je niečo. Výborne. No a v tú ranu by sme mohli ísť dovnútra. Vnútri nás asi nič pekné neprivíta. Takže tipujem, že by bolo vhodné, aby na seba nakúzlili ochrany. Hlavne naši. Títo, nazvime to, že otužilci. Takisto by sme sa mohli začať zakrádať. Aj, elementály. No, skúsme to takto. Time's not waiting. To neviem, či je úplne zdravé. Let's finish them quick. Mm,
dobre. I wrote it like I saw it. Tak, toto bola relatívne lacná záležitosť na to, že elementály... Aha. A tu je niečo mŕtvolka. Bojové kladivo plus 1. No a mohli by sme sa poobzerať aj po samotnej jaskyni. Či niečo pekné nenájdeme. Podľa kladiva to bol asi trpaslík, tento mŕtvoliak. That is not far. Dobre, vyzeráme byť v celku v poriadku. Len všimol som si, že máme podivnú formáciu. A nie je až taká podivná. Snáď len miesto Ekunda, ja by som dal tu na tohoto borca. No keď toto naozaj nie je zostava, ktorej by sme sa výrazne všetci tešili, že áno. A Ekundajo konec koncov tiež nie je zrovna najvhodnejší do prvej línie, takže sme dosť limitovaní tým, že sme si zobrali takú partiu skôr na boj z diaľky. OK, takže preliečíme. A môžeme sa pomaličky pobrať. A môžeme ísť tu na zabrať uhoľnú baňu. Horský terén sa hneď prejavil. Takže poďme na to. Relatívne nákladná vec, ale budíš. No a po Talonpíku sa nám zjavila aj nejaká ďalšia baňa, ale to už bude pravdepodobne v kraji zvanom Silverstep, ktorému sa zatiaľ vyhneme. Namiesto toho by sme buď mohli ísť pozrieť Lonely Barrow, čo je v podstate nejaká pravdepodobne hrobka. Áno, podzemná hrobka, ktorý bol v podstate... Tento komplex pohrebný bol zabudnutý, ale prednedávnom Zosun odkryl jeho vchod, takže to by sa dalo. Alebo by sme mohli pomaličky pokračovať domov a tam sa vrátiť neskôr. Možno to nie je úplne najlepší nápad, samozrejme, ale... No, čo je to? Za potvory.
Leopard. Výborne, zjavne sme si pomohli. Mal som trošku strach, bolo ich dosť veľa, ale zjavne to nebolo treba a aj košky sme nabrali, čo je výborné. Aha, ešte tu máme jedného potvoriaka. A ako obvykle nemusíme od prieskumu náhodnej oblasti nič čakať, iba prejsť. A môžeme ísť pomaly domov. Prečo som nešiel sem? No je to v podstate nejaká hrobka, tak predpokladám, že by som tam mal ísť s niekým, kto bude dosť výrazne trénovaný v pasciach, zámkach a tak ďalej. Takže s niekým takým by som potom rád počítal. May we have a moment of respite? Takže po 10. do obeda prichádzame z významného výletu, mapovačky, lovu, nazvime to ako chceme. No a ako obvykle ideme si. Ideme popredať, čo sme ulovili. Takže poďme popredať veci. Nemáme síce príliš veľa koristí, ale každá zlatka sa hodí. Takže všetko také lacáky. Diamant sa zrovna hodí. Kladivo plus 1. Nemáme nikoho, koho by sa kladivo až tak týkalo. Ale ešte zaujímavejšie sú tieto leopardie. Košky. A kladiva sa tiež môžeme zbaviť. Fajn. Takže zhruba 1000 zlatých sme získali. A môžeme sa pobrať do trónnej sály, kde okrem iného sa asi aj vyspinkáme, pretože nie len ja mám toho tak akurát. Tak nám niekoho privádzajú. Najedovaný Jod hovorí, že týpek, ktorý sa volá Remus, toho sme už stretli, bol prichytený, ako hlása falošné proroctvá a rozsieva strach medzi ľuďmi. Remus vyzerá, že nevie, kde je, je celý špinavý, smradlavý. Jod pokračuje, že ako keby toho nebolo dosť, tak tento prorok
hreší voči bohom a vyhlasuje, že sa máme pokloniť nejakému falošnému bohu. Pri zmienke o bohovi Remus sa otriasol a povedal, že bohyňa povstane z lesov, z močiarov, pretože sme vyrúbali jej stromy, vysušili jej močiare, ale keď padneme na kolená a uľutujeme, možno nám zaručí rýchlu smrť. Moja výsosť, musíme niečo spraviť s týmto bláznom. Ja som jediná normálna osoba v tomto meste. Pokračuje teda o tom, ako zle dopadneme. Buď už ticho, ty blázon. A iný svet zhotne toto príšerné mesto a jeho bezstarostných obyvateľov a dážď zahladí, čo po ňom zostalo. My sme sa už stretli kúsok od Olegovej krčmy, pamätáš? Vyzerá, že nie. Poďme sa porozprávať o tom tvojom proroctve, Remus. Čo je to zač ten iný svet? A čo sa stane s týmto mestom? Divý a nevyspytateľný. To vyzerá tak trochu ako popis First World, prvého sveta. Teda odkiaľ sú tie, ako to prekladám, víly. Odkiaľ to vieš? Bohyňa mi to zjavila v mojich víziách. Šepkala niečo o prekrásnom novom svete, povedala mi, že zahojí rany, ktoré utržila príroda, ale ja si to neželám, musí byť zastavená. Mali by sme jej priniesť nejaké obete, kozy, alebo krávy, alebo kone, snad to bude stačiť. Povedz mi o tej bohyni. Vyzerá, že to je kočka. A dokonca aj z pohľadu toho Remusa, ktorý 40 rokov nemal babu. To je taká možnosť, že ak hodím aspoň 16, tak by som mu mohol presvedčiť, že sa mu to len zdalo, že snáď nejaká bohyňa by sa takými prízemnými záležitosťami nezaoberala. Yes. Tak jednoznačne súhlasil, že možno je naozaj unavený, možno sa mu to naozaj zdalo a mal by si oddychnúť. A zjavne tento vývoj celkom potešil aj Yoda, ktorý slúbil, že mu vybaví ten oddych a snáď už nebudeme musieť očakávať žiadne ďalšie problémy ani proroctvá. No fajn, takže stav je taký, že tohoto sme sa zbavili. A máme 2 dní do konca Octavianho jobu a 9 tuná a vlastne von je iba Tristian a nemôžeme mu veľmi niečo dať. Moment, čiže tu generál by mohol a vlastne ešte Octavia, no tak tým si moc nepomôžeme momentálne. Keďže som unavený, tak by som si určite mal oddychnúť a potom uvidíme, že čo ďalej. Takže ideme najprv do toho pelechu. Dobrú noc. A po dobrom vyspinkaní môžeme ísť ďalej. Otázka je teda, že kam? Ešte by som sa zastavil možno pri tomto plánovacom stolíku. Pretože mám taký pocit, že Dragon po mne chcel nejaký obchod a ten obchod sa mihol v ponuke na... Áno, je tu. Čiže ak ho dáme vedľa dlhého domu alebo krčmy, bude plus 1. No, to by mohlo byť zaujímavé. Takže mohol by som ho postaviť zatiaľ. A dokonca aj Shanín dom by sa mohol takýmto spôsobom
postaviť tiež za 30. Dajme najprv Dragna. A teda niekde, kde vedľa postavíme krčmu, napríklad tu na... A... postaví sa za 10 dní. Je pravda, že sme prišli k nejakému tomu ujme na majetku, by som to nazval. No ale čo už? Ak chceme s týmto človíčkom obchodovať, tak samozrejme musíme ho patrične zabezpečiť. Čiže minuli sme nejaké drobné. No a máme 2 dni, dokiaľ Octavii neuplynie čas jej projektu. No a títo toho majú ešte podstatne viac. Takže čo sa dá robiť za 2 dni? Za 2 dni sa dá všeličo. Mohli by sme buď ísť preskúmať tú hrobku alebo to pohrebisko, čo sme našli pri predchádzajúcom výlete. Alebo by sme mohli skúsiť ísť za Bokenom a povedať mu, ako sme dopadli pri tom našom pokuse s krysodlakmi. No, a to je ťažké, ale poďme za Bokenom a pozmeňme trošku zostavu. Snáď... takto. Neviem, či som s tým úplne spokojný, ale budíš. No a do Bokenoviec, teda vlastne k Olegovi. Prečo nám to tu svieti? Aha, lebo experimentovať sme experimentovali, ale ešte sme nepovedali Bokenovi. Aha, je to zavádzajúce, pretože lepšie by bolo, keby svietil výkričníček tuto. Takže poďme k Olegovi teda a dúfajme, že sa cestou nič zle nestane. Ono je to vyše dňa, takže... no, čo čert nechce. Let's make this quick. Ouch, ouch, ouch. No dobre, takže... mohli by sme to urobiť takto a... takto a povedzme takto a takto. Sister, protect me. A keď už sme na tom takto, tak mohli by sme priebežne vyliečiť tú na pani slečnu. No a samozrejme... takto. Magritio Turis. Bol to pekný stret. Right here, my friend. Ozbierame trosky. A ideme ďalej.
čiže je ďalší deň ráno, už po obede. No a zjavne sme už unavení. Takže s radosťou využijeme Olegovú krčmu. May we have a moment of respite? Samozrejme, môžeme. Tak je večer, 8 hodín. Poďme sa najprv vyspať. Ale môžeme predať, čo sme nazbierali cestou. Čiže žiadny veľký zisk z toho nepozerá, ale tak aspoň dačo. No a vyspinkáme sa do ružová. Ono je pravda otázka, využijeme tu na našu pojazdnú prenosnú záležitosť, likéry a iné chlasty, tie by sa možno oplatilo aj popredať, pretože nevyzerajú, že by mali nejaké výnimočné uplatnenie. Jedna vec, ktorá stojí za úvahu, je, že čo sa stane, keď Bokenovi povieme, že ako sme dopadli, hej, kam nás pošle a podobne. Takže keďže mu vraj hrabe, aj keď ono to nie je také evidentné, mohol by nás napríklad aj napadnúť. A čím taký alchymista napadne človeka? No tými plamennými bombami, podobne ako Jubilost, hej, tak to je také číslo 1. Takže mali by sme sa ubezpečiť, že či majú naši kúzelníci niečo na ochranu proti ohňu. No a to je tak trošku otázne. Takže tu na pán kolega ani nie, tu na kolegyňa je tuším ohňovzdorná z definície. Tristian by mohol mať niečo také. Odolať energii, ale to je individuálne. Ja by som povedal, že namiesto toho by sme mu mohli dať niečo také bojovejšie, alebo ako to povedať? Tu je naozaj otázka, že čo očakávame, a vlastne neočakávame nič, takže mohli by sme to takto napríklad spraviť. Na treťom leveli toto je odolať energii. To je fajn. Alebo prípadne ochrana pred energiou spoločná. No to by tiež mohlo byť zaujímavé. Ochrana je myslím úplná. Takže by sme mohli potom tuná namiesto tohoto
dať, čo ja viem. A to je jedno. Ono tie ich kúzla ide mutovať, takže no a tu na pani kolegyňa, tá je v podstate v cajku. Aha, tu by sme mohli pridať. Tak, samozrejme, takto napríklad. A tu na... Tiež by sa dalo niečo pridať. Fireballiky sú fajn, ale... Toto je dobré obranné kúzlo. A tak ako všeobecne by som povedal, že... Toto... Elektrina je fajn. Čiže tým pádom sme kúzelníkom zrevidovali kúzla a môžeme sa ísť teda vyspať. No. A tak sme sa vyspinkali a ideme sa porozprávať s Bokenom. Fajn. No. Boken by mohol byť nebezpečný, keďže Svetlana hovorila, že nie je celkom vo svojej koži. A keďže je alchymista, tak predpokladám, že po nás bude chcieť prípadne, ak sa niečo stane, hádzať bombičky. Takže... najprv preusporiadame... zostavu. Čiže dopredu samozrejme Valéria a... Reg do strednej línie. Naši osvedčení nazvime to stredopoliari, doprostred Octavia a Tieflingica dozadu. Takže mali by sme sa tak trošku preskupiť. A teraz by sme sa mali nabufovať, koľko do nás vojde. Takže jednak by som to riešil pomocou nejakých lektvíkov. A dvak by som to riešil pomocou kúziel. A blur to môže byť výborné. Na to by som sa nespoliehal. Dobre, blur by bol fajn. Samozrejme nejaké tie liečenia by sa tiež hodili. Á, Magic Missile, to je výborné. Dobre, tej by sme mohli pridať ešte brnenie. Tiež dobre. A tiež by sme jej mohli pridať brnenie. Moment. Aha, tu je. Fajn. To je zaujímavé, že z neznámych dôvodov im to dá počty kúziel na nulu a no, to sú tie taje, nazval by som to, že užívateľského rozhrania. Takže poďme na seba ponačarovávať veci. Tak.
V druhom kole displacement. No, to už je jedno. Možno by mi pomohol. Where to now? Dobre, v druhom kole nejaké tie ochrany. I thought you'd never ask. Something bothering you? To je len na minútu. No, v každom prípade ochranu pred ohňom. Ona Adayanam. I am prepared. Určite požehnanie. Confide in me. Určite modlitba. No, poďme na to. Ešte to chce hejst. What's the hold up? Time's not waiting. No a povieme mu, že Krysodlak na ten jeho lektvar umrel. Chalanisko je zjavne sklamaný. S tým, že jeho lektvary nemali čo robiť s myslou iba s telom a že asi by mal urobiť posledný test na človekovi, prípadne elfovi, trpaslíkovi alebo na sebe. Boken si dal lektvoš a nastal problém. Let us strike as one. To budú dosť zlé veci. Táto by mohla dať niečo také. Fire Blast. Áno, Fire Blast je dobrý, však ten vlastne má. Niečo lepšie nemá. Čo je toto? Aha, dobre. Taste my fury. Dobre. Wow. Tak to dobre dostal. Valéria by mohla prejsť. No ešte nie, ale... Takto. Takto. No určite, lebo vlastne 20, 30, vyše 40 bodov zo 115 ich dali dole, čo je výborné. Ja by som ešte povedal, že ďalšie kúzlo, ktoré upodozrievam z toho, že by mohlo fungovať, je spôsobenie ťažkých zranení.
Fúha, tak toto nevyzerá so mnou príliš dobre. A prečo som poslal tohoto preč? Bohovia dobrý, to som urobil obrovskú chybu. Predsa sa mi ho podarilo zložiť. Vyzerá, že sa prebral. Tu niekto leží. A prichádza ku zmyslom. Čo sa stalo? Lektor ti zatemnil myseľ. Napadol si ma. Prepáč, nevedel som, čo robím. Nikdy som si nemyslel, že ten lektor môže fungovať takýmto spôsobom. Ale aj tak vyzerá, že urobí užívateľa silnejším. Ďakujem ti za všetku svoju, za všetku tvoju pomoc. A teraz viem, ako si vyžehliť vrásky, myslím. No, tak toto bola docela drsňárna. How may I help? Myslím, že nebudem už potrebovať viac takejto adresnej pomoci. Á, to si ty chceš niečo kúpiť? Dúfam, že už nepracuješ na žiadnych takých nebezpečných lektvošoch. Nepamätám sa, že by si namietal, keď som hľadal vzorec pre nový lektvar. Ale máš pravdu, naučil som sa svoju lekciu. Už sa nikdy nebudem pokúšať zájsť priďaleko, nech je to už v lektvároch alebo čomkoľvek inom. Ukáž mi, čo máš. Ako vedeli by sme si tu vybrať, to je pravda. Ale momentálne ma nič také rozumné nenapadá. Takže, čo k tomu dodať? No, urobili sme si výlet, aby mala Octavia čas na doriešenie svojich úloh. Podarilo sa nám ukončiť Bokenovú úlohu. A teraz sa môžeme pomaly, ale isto vrátiť do rodného hniezda, alebo teda do hlavného mesta. Je ráno, máme deň a dve hodiny, no máme niečo nové hlavne? Máme, Octavia hlboko pochodila. Máme tu nejaké novinky od Tristiana, čiže tu bude treba trónnu sálu a niečo o nejakých herbalistoch. Ale tam môže zafungovať až jubilost a jubilost má ešte týždeň čo robiť. V každom prípade, ako tak na to pozerám, tak sa musíme vrátiť do hlavného mesta, aby sme mohli zafungovať v trónnej sále. Zostáva dúfať, že cestou nás nič divné nepostretne. Toto vyzerá vlastne ako strašná okľuka. A už je ďalší deň. Veríme. Veríme, že si unavená. Poďme do trónnej.
prichádza Tristian. Selurín, venuj mi pár minút. Ty si vládca týchto krajín a ja si netrúfam diktovať ti, čo máš hovoriť, ale proste nemôžem ostať potichu a pozerať, čo sa deje za tvojim chrbtom. Čo sa deje? Po uliciach sa rozprávajú chýry o divokej bohyni, nahnevanej tým, že sa zjavil v týchto krajinách. Hovoria, že ťa prekliala a že teraz prinášaš smolu a smrť všetkým okolo seba. Boli by to prázdne reči, ale teraz, keď sme obklopení toľkou smrťou a utrpením, ľudia sú tomu ochotní uveriť. A vyzerá to, že niekomu veľmi vyhovuje strach tvojich poddaných. Počul som týpkov na uliciach rozprávať občanom o prorokovi, ktorý buduje jeho vlastné kráľovstvo. Podľa nich bohyňa je pripravená zľutovať sa nad tými, kto sa očistia od prekliatia. Ale toto očistenie sa dosahuje prostredníctvom krutej smrti, čo obnáša okrem iného divokú príšeru, ktorá sa vynorí zvnútra tela a oni si myslia, že to je požehnanie. Ten týpek Remus, ktorého sme tu mali pred niekoľkými dňami, ten tiež hovoril o nejakej bohyni. To je pravda, Jod mi povedal o tom kazateľovi. Kto vie, možno jeho slová sa ľudí dotkli viac, ako sme si predstavovali. Čo je to za kráľovstvo, ktoré ten prorok buduje? Zachytil som len fragmenty rozhovorov. Nie je to vlastne skutočné kráľovstvo, je to skôr niečo ako komunita alebo kult. Obávam sa, že budeme musieť nájsť jedného alebo viac týchto štekačov a opýtať sa ich, ak chceme zistiť viac. Áno, musíme sa na to pozrieť. Pravdepodobne, alebo snáď, odkrytie tejto záhady nám odhalí viac o pôvode prekliatí, ktoré visia nad Stolen Lands. Myslím, že to musí byť nejaká príčina, prečo títo kultisti vykrikujú o tom, že ty si objektom bohyninho trestu. Ak tomu chceme porozumieť, musíme nájsť niektorého z týchto vyštekávačov a naučiť sa od nich všetko, čo môžeme. Na nešťastie sú teda dosť plachy a vyhýbajú sa našim strážam. Začnem hľadať, kde sa skrývajú bez meškania a keď si nájdeš čas, vyhľadaj ma v uliciach mesta. Dúfam, že keď sa stretneme, budem už mať kým sa stretneme, nájdem už niekoho, kto nám bude vedieť povedať viac o tejto čudnej bohyni a jej nasledovníkoch. Dobre. Zaujímavá to novinka, že áno? No a keď sa tak nad tým zamyslíme, tak dnes sme už pochodili Shrike Hills a poobjavovali nové cestičky. Dozvedeli sme sa od Tristiana o novom probléme a sme unavení. Tak navrhujem, aby sme sa išli vyspať a v ďalšej časti sa pozrieme na kobylku tomu kultu, o ktorom hovoril Tristian. Dobrú noc!